Tam nie je nič slepý, tam máš len... Ani nie stotinky kropaje potu. Čo sa tam obtisklo. A čo vám No teraz mi obtiskneš to. Máš si, ja neviem, to oprášiť. Nevieš, jak je v CNS, oprášia to nejakým práškom, potom to oblepia a až potom to ide. Som ťahol, nie? Perník, práš, nevie, čo mi z toho, ale bude. Takže pán Perník, súhlasíte s touto teóriou, že to skutočne nejde zobrať otlačok a urobiť voskový otlak, ako to robia v mnohých kriminálnych seriáloch. Absolutne. Čiže si myslíte, že to ide? Jasne, že. A čiže vaša odporkyňa, pani doktorka, profesorka Myši Kožišku, niečo iné? 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ja to vyvrátim. No tak skúste sa nám to vyvrátiť, prosím pekne. Nie je možné vyvrátiť, môžeme to prevrátiť. Ďakujeme za poddotaz. Ďakujeme. Takže poprosím vás, pani súdružka z JHKRD Juliana. Nechajte dopovedať prosím pána Perníka. Pán Perník, takže povedzte nám niečo viac o tomto experimente. Áno. Ja kedy idem? My tu inak stále hráme karty. Takže pán Perník, fakt nám beží čas a drahý je čas, lebo materiál, natáčací, všetko, kameramani, všetko je drahé. A musím vám povedať jednu vec. Nemôžeme to takto ďalej. Čiže Ja si myslím, že v tejto téme sa dostaneme až po reklame. áno, ďakujem. Takže po reklame sa uvidíme.